Tiež by si chcel mať dlaneskovú však? Kto chce pokoriť rekord v skladaní bajtovského vianočného stromu? 3, 2, 1, bajt! Môžeme prosím z ho navždy diskvalifikovať? Alebo ho vrátiť do útulku? Nie. Je čas na darčeky? Čo nám ešte chýba? Bobo? Potrebujem pomoc pri záberovaní polárnej žiary. Kto by... Ups. Rovnako sa tváril Ozzy, keď vypil môj olej. Ten z ušného mazúsoba arktického? Nič som nevyviedol, nič som nezabudol. Vedel som, že dnes je štedrý deň. Surfovanie po internete nebolo nikdy jednoduchšie a podvodníci sú pripravení využiť našu nepozornosť. Pri online nakupovaní napríklad rozposielajú phishingové e-maily a smishingové textové správy, v ktorých sa vydávajú za doručovacie spoločnosti a tvrdia, že s vašou zásielkou niečo nie je v poriadku. Napríklad od vás žiadajú doplatok za doručenie, overenie vášho e-mailu zadaním hesla s cieľom získať kontrolu nad vašim e-mailovým účtom, alebo osobné údaje z dôvodu chyby doručenia. Pokiaľ máte podozrenie, že ste sa stali obeťou phishingu či smishingu a zadali ste do neznámeho formulára informácie o vašej platobnej karte, okamžite kontaktujte svoju banku a kartu zablokujte. Ak útočníci získali prihlasovacie údaje do vášho e-mailu, preskenujte svoje zariadenia na prítomnosť škodlivého kódu a následne všetky údaje zmeňte. Veselé Vianoce, bajtovci. Všimli sme si, že niekto ešte nedal pod stromček svoje darčeky. No, ja... Zabudol. Môžeme to pripísať tvojmu veku a tragicky zaneseným obvodom? Nezabudol. Ježiško je už tu. Nezabudol som úplne. Objednal som ich v extra super hyper výhodnej ponuke pred hodinou s doručením do 10 minút. Naletel si pod vodu. Ja? Nikdy. Tak prečo si zaplatil za neexistujúci balík 328 €? Lebo mi 5-krát volali. A nevadilo ti, že ten e-shop nemá uvedený žiadny firemný údaj? A adresu? Adresu tam nejakú majú? Wishing je telefonický ekvivalent phishingu. Útočník sa vydáva za dôveryhodnú osobu či inštitúciu, napríklad za zástupcu banky alebo poskytovateľa IT služieb a pri telefonovaní vo vás vytvorí pocit naliehavosti či strachu. Jeho hlavným zámerom je vylákať od vás peniaze, alebo, ak vám volá ako zamestnancovi firmy či organizácie, snaží sa získať vaše firemné prihlasovacie údaje. Podvodníci na vás číhajú aj na sociálnych sieťach. Snažia sa vás napríklad presvedčiť, že môžete vyhrať veľkú sumu peňazí alebo najnovší telefón. Ide o trik, ktorého skutočným cieľom je pripraviť vás o osobné alebo finančné údaje. Aby ste internetovým podvodníkom nenaleteli, aj pri tej najlákavejšej ponuke si vždy overte, s kým skutočne komunikujete. Dorazili ste do cieľa. Nakoľko je pravdepodobné, že sa Maxi veľkosklad schováva za starou drevenicou? Vy bývate v sídle firmy Najsuper Mega Hyper Vianoce? Digitálky $5. Nechcem digitálky, chcem svoje darčeky. Ale ceníme si tvoju schopnosť priznať si chybu a poučiť sa z nej? Akú chybu? Čo za chybu? Nastupovať! Čo vlastne vidíme? Meteorický roj kvandratít. Môj darček. Zabudol som, že som vlastne nezabudol.